Celý život mám iPhone, ale aj by som už mal prejsť na Android, tak s týmto mobilom. Toto je nový Pixel 9 a Pixel 9 Pro. Je to taký v podstate iPhone od Google, pretože okrem toho, že Google zastrešuje software, tak v tomto prípade aj celý hardware. A teraz už konečne je cítiť, že to má byť naozaj vlajková loď, pretože tie materiály sú oveľa kvalitnejšie, príjemnejšie, no tie je dokonca aj... Ťažší, čo je v tomto prípade pozitívne. V prípade pločkám dokonca takýto kovový okraj a veľmi ma ja prekvapilo napríklad umiestnenie reproduktorov, pretože v spodnej časti máme iba jeden, potom je tu usb c na nabíjanie a slod na SIM kartu a keď hľadáte ten ďalší reproduktor, no tak ten je schovaný v tej hornej časti displeja, je to iba taká tenúčka medzierka, ale takmer na celú šírku displeja. A treba povedať, že sa mi nestalo nikde, ani keď som hral nejaké hry alebo niečo, že by sa mi podarilo umlčať tie reproduktory a taktiež mali aj veľmi kvalitný zvuk. Ako môžete vidieť, v tej zadnej časti je masívny modul kamery, ale nejde už na celú šírku toho displeja, je trošku uši, ale stále ten telefon je stabilný, aj keď ho položím takto na stôl, nenaváža sa na jednu stranu a celkom musím povedať, že na ten prvý pocit a ten prvý omak je Pixel konečne skutočne prémiový telefón. Čo je super, tak to isté platie aj pre displej, ktorý je o 35 svetelnejší než pri Pixeli 8. Má 120 Hz a čo sa týka rozmeru, tak ten štandardný je 6,3 palcov, ale ak by ste chceli väčší pixel, no tak potom je tu Pixel XL a ten má 6,8 palcov. Poďme sa teraz povenovať tomu základnému Pixelu 9, ktorý štartuje s pamäťou 128 GB od 919 eur. Čo ma dosť milo prekvapilo, tak ten rozdiel oproti Pixelu 9 Pro nie je zďaleka taký priepastný, ako by som očakával. A máme tu rovnaký procesor Tensor G4, máme tu rovnaký 50 megapixelový hlavný fotoaparát, taktiež 48 megapixelový širokáč, rovnakú 4700 mAh batériu, ale zmieriť sa musíte so niečo menej kvalitným a svetelným displejom, tak tiež s absenciou teleobjektívu a termálneho senzoru a tiež je aj to telo z niečo lacnejších materiálov a hlavne máme tu iba 12-gigovú rámku. Čo má teda naviac Pixel 9 Pro? No, minimálne cenovku, pretože ten štartuje od 1119 eur s rovnakým uložiskom, lenže dostávate kvalitnejší displej, 16 gigovú rámku, termosenzor, teleobjektív s 5 optickým zoomom a hlavne oveľa kvalitnejšiu selfie kameru, ktorá má miesto 10,5 až 42 megapixelov. A Pixel bol vždy hlavne o kamere, tak sa poďme pozrieť rovno na ňu. Hneď treba povedať, že pri každom stlačení spúšte čaruje umelá inteligencia. Urobili sme niekoľko porovnávacích fotografií s iPhone 15 Pro a je jasne vidieť, že keď príde na zoom alebo situácie, kde potrebujete pomoc tretej strany, pixel je jasne vpredu. Vďaka 5-násobnému optickému zoomu vie zachytiť viac detajlov. Pri fotení s hlavnou kamerou sú rozdiely o poznanie menšie a v niektorých situáciách si iPhone vie poradiť lepšie s farbami. Keď príde na digitálny zoom, pixel ponúka až 30 násobok Avšak tu je skutočne cítiť, že fotografie sú umelo vygenerované. Vidíte to hlavne pri tejto maline, ktorá mi verte, takáto peknučka naozaj nebola. V konečnom výsledku vás to až tak trápiť nemusí, pretože vždy máte krajšie fotky, len potom môžete byť prekvapení, keď sa pozriete do zrkadla a zistíte, koľko výrážok naozaj máte. Keď hovorím o tvári, portréty robí Pixel ukážkové. Ak náhodou treba vďaka AI asistovanej úprave fotiek viete doladiť detaily alebo rovno spraviť s panorámami predmestia Bratislavy, centrum veľkomesta či Maxikovi pridať takýto štýlový klobúk. A to som sa ešte nedostal k tej najlepšej funkcii kamery Pixel 9, aj keď... Áno, vie krásne aj v noci a urobiť v podstate s tmy deň, ale stále sa to nechytá na funkciu Edmi. Pretože predstavte si situáciu. Ste niekde v lese s partiou kamarátov a chcete si urobiť nejakú skupinovú fotku alebo ste pred hlavnou stanicou v Bratislave a nechcete urobiť barter s nejakým bezdomovcom, tak jednoducho potrebujete sa odfotiť. A ako to urobíte, aby ste tam boli všetci? No, s Pixelom 9 Pro a funkciou Edmi jednoducho zafrajmujete scénu, necháte priestor aj pre vás, odfotíte potom dáte telefón kamarátovi, ktorému vlastne Pixel presne ukáže, že ako má držať telefón, urobíte ďalšiu fotku aj s vami a bum, vďaka AI mágii ste zrazu všetci na jednej fotke. Geniálna funkcia a je fakt vidieť, že sme v roku 2024. Keď však príde reč na video, tu je nadalej vidieť jasná dominancia iPhoneu. Má nie len kvalitnejšie zábery, ale aj lepšiu stabilizáciu. Obrovskou výhodou Pixelu bol od začiatku čistý Android, čo znamená žiadne predinštalované skiny alebo milión aplikácií, ktoré ani nechcete a zase naopak až 7 ročná podpora aktualizácií. A potom sú tu nové aj funkcie a okrem tých, ktoré som už spomínal pri kamere, sú tu potom také drobnosti. Napríklad aplikácia počasia prešla výrazným redesignom, vyzerá veľa krajšie ako v minulosti, ale hlavne už vám ponúka aj také AI generatívne poznámky k tomu, že čo od toho počasia očakávať, alebo že či si dnes máte dať opalovací krém, alebo naopak zobrať dážnik, čo je napríklad dosť milý detail. Potom tu napríklad máme hlasového asistenta od Google Gemini, s ktorým sa už dokážete rozprávať ako so skutočným človekom. A napríklad s niekým telefonujete, tak si viete automaticky robiť poznámky z toho hovoru, alebo taktiež, čo mi príde ako skvelá vecička, tak vám dokáže v podstate automaticky telefon prekladať videá alebo aj konverzácie, čo sú dosť užitočné veci, ak ste napríklad nejaký podnikateľ, ktorý chce expandovať niekam do zahraničia. Čo si však zatiaľ na našom území nemôžeme vyskúšať, to sú nové AI aplikácie Pixel Studio a Pixel Screenshots. Pixel Screenshots funguje v podstate ako taká knižnica na prehliadanie vašich snímkov obrazovky. Môžete si tam rýchlo vyhľadať napríklad, keď dáte, že kabelka tak vám to automaticky vyhodí screenshoty, na ktorých je kabelka, tak nájdete tú, ktorú chcete kúpiť vašej frajerke a miesto toho, aby ste teraz museli opisovať názov tej stránky alebo to nejak náročne hľadať, jednoducho vás Pixel rovno prehodí z tohto screenshotu priamo na tú stránku a môžete nakupovať, čo je teda do super vecička, ak ste ako ja a máte milión screenshotov. Pixel Studio sa naopak funguje ako generátor obrázkov a čo je perfektné, tak na tieto dve aplikácie nepotrebujete internet, nepotrebujete byť pripojený k sieti. Fungujú priamo na zariadení a v podstate to Pixel Studio dokážete využiť, ak ste nejaký tvorca grafík a nechce sa vám niečo vyhľadávať alebo vytvárať. A zase, ak mám povedať nejaké takéto jednoduchšie využitie, tak môžete poslať niečo vtipné kamerátom do skupiny. Teraz inak vlastne môžem využiť aj ten termálny senzor, pretože keď ho zamierim takto na Pixel 9, tak vidím, že je to fakt horúca novinka, o ktorú si myslím, že bude celkom veľký záujem, pretože ten telefón má skvelý software, výborné AI funkcie, ktoré sa na našom území ešte len rozbiehajú a čo ma dosť teší, tak v podstate ten zážitok z toho používania je skutočne prémiový a aj ten telefon konečne vyzerá a pôsobí prémiovo. Dajte mi každopádne vedieť, že ako sa Pixel 9 a Pixel 9 Pro páči vám a ak chcete v budúcnosti vidieť recenziu na Pixel 9 XL alebo na Pixel 9 Fold, tak si hoďte odber nášmu kanálu a ja sa s vami vidím na budúce. Čaute!